Hľa, ja robím čosi nové. Teraz to klíči. Nebadáte? Áno, v tomto ťažkom čase Boh obnovuje a tvorí. Teraz to klíči. Vytrvajme, počkajme si na zázrak. Nechajme autorovi voľnú ruku a čas na dokončenie diela. Naša zem i tvoje srdce je v rukách najväčšieho umelca. Toho, kto hline vdychuje život a z ktorého úst vypadol vesmír. To, čo sa zakalilo, očisťuje a to, čo sa stratilo, vyhľadáva. To, čo bolo mŕtve, chce navrátiť k životu. Ponoriť nás do nových farieb a tmu rozohnať svetlom svojej tváre. Pozerá sa ti do duše. Skúma tvoje hlbiny. Preniká až na dno, ku koreňom každej tvojej bolesti. Jeho lúče zobúdzajú lásku a rozohrejú všetko skrehnuté. Nemôžeme sa očistiť sviatostne, ale on to teraz robí inak. Je jar aj v nás. Boh nás chce prebudiť zo zimy a nechať nás nanovo rozkvitnúť dobrom. Pozrite, spod snehu už vykúkajú prvé kalichy kvetov. A to je len začiatok. Nechajme sa prekvapiť a dôverujme.